Niečo sa deje, ty kokot. Čo sa deje? Čo sa deje? Žijeme v studenom svete, v ktorom veľa ľuďom jebe. A nezdá sa to mne a nezdá sa to ani tebe. Je to naozaj tak, ľuďom vážne jebe. Ľuďom jebe, robia šialené veci a ničia vlastný svet. Ľud svoje skazené je chore ako besný pes. Ten doma peniaze má moc, sama právo veta. Žijeme v svete, v ktorom pravda neznamená veľa. Žabomyšie spory, násilie a všade zloba. Miesta, na ktorých teče krv, viac ako pitná voda. Spodných 90% a horných 10%. Taká je naša doba, spravodlivosť miesto nemá. Tak veľa ľudí stáva hradby, ale málo kto mosty. Asi preto je ťažké veriť, že nejsú sprostí. Nosia masky, klamú sami sebe, ľuďom jebe. Nelen tu, ale na celom svete. Ľudia sú chamtiví, zlomyselní a závislí. Svoje chyby nevidia nikdy, no radi súdia iných. Keď ide o penáze, vtedy zase vidia iba seba. A vtedy česť neznamená veľa. A nezdá sa to mne a nezdá sa to ani tebe. Je to naozaj tak, ľuďom vážne jebe. Nezdá sa to mne a nezdá sa to ani tebe. Je to naozaj tak, ľuďom vážne jebe. Čo sa deje? Čo sa deje? Ja ti poviem, čo sa deje. Že 90 ma v piči, chce len kľuda, svoje pivo a pizzu. Nikto nerieši tú vyjebanú chobotnicu. Žijeme tu v pyramíde, hovno padá z hora. Skorumpované babky, fajča Lucifera. Politici smejú sa, majú z toho srandu. Novinári držia piču, nenapíšu pravdu. Skutočné hodnoty už nehrajú rolu. Ľudia sa separujú, aj keď sú silnejšie spolu. Vymývajú ti mozog, pravím Neo, si otrok, si poskok. A brainwash je zapnutý non-stop. Vypni vyjebanú telku, sú tam samé blúdy. Dezinformácie, vymysly a plané sľuby. Hypnotizujú nás pomocou médií. Osprostiujú malé deti, vyrastajú z nich debili. Málo ktorí to prežili, počiny to zabili. Sobrali nám slobodu, inak by kontrolu stratili. A nezdá sa to mne a nezdá sa to ani tebe. Je to naozaj tak, ľuďom vážne jebe. Nezdá sa to mne a nezdá sa to ani tebe. Je to naozaj tak, ľuďom vážne jebe. Čo sa deje? Čo sa deje? Čo sa deje? Jasné, všetko je super, že? Povedz mi, není krásne žiť v tejto ilúzii. Všetko super jednoduché, svet bez vizií. Mám 350 kanálov a všade sama sranda. Nikto nám tu neklame, v médiách čistá pravda. A nová Lady Gaga hrá v mojom iPode. Čo na tom, že duchovný život je na mŕtvom bode. Príroda sa preceňuje, není to až tak vážne. Dôležitejšie je uspokojiť ľudské vášne. Som tak rád, že je tu mier, není sa čoho bať. A policia si nás chráni, je náš veľký brat. A politici by nám zniesli aj modré z neba. Sú to sami dobrí ľudia, podporiť ich treba. Všade super obchody, teším sa na nakupy. Milujem fast food a McDonald's mi najviac chutí. Big Mac môj každodenný, dám si aj dnes. K tomu 2 litre koli, potom cigu a doby.